Wiggins a môže rozbehnúť rýchly break, ktorý zakončil. Pospíšilovi lopta vypadla, ale napriek tomu ešte ju dostal pod kontrolu, pôjde do koša a pekne sa dokázali, spravil navyše aj Gray. Ormista našiel úplne voľného Pospíšila, tak čo, padne mu to tam teraz? Áno! Wiggins to spravil šikovne, tam bude voľný Pospíšil. 2 minúty, o víťazovi je rozhodnuté Komárno. Si potom, čo na domácej palubovke prehralo v tesnom zápase 80. Diabolov ísť do koša, práve takýto počet bodov vyhrávajú aj Pospíšil. Ornisten mu vytvoril clonu, krásne. Len nestačili Lučencu na to, aby držal krok so svojím súperom. Teraz Len si pýta loptu a spali aj pri tom úvodnom koši domáceho týmu, aj pri tom koši Lučenca. A krásna individuálna. Ideme ďalej. Pospíšil. Nový muži na palubovke a To je opäť pretrápený útok. Pospíšil si tam prítať slonu. Stevenson z backdooru aspoň. Zase Komárno tých trojok triafa veľa. Pospíšil. Vybral sa pod koš, pohľadárno. Myslím si, že jeden z tých slabších výkonov v tejto sezóne. V opačnom prípade je to... ťažké zak Pre Nitru. Pospíšil. Otlačil sa. Ale súboje Jonesa a Wigginsa v dnešnom stretnutí. Rozhodil za perimeter, našiel Pospíšila a ten... Pospíšil, jeho strela za 3 body. Strata na strane domácej sedmičky, následne zabojoval proti Mrvišovi. Wiggins. Pospíšil. Jeho trojku. Lopsinger. Volarik. Dobrá prihrávka na Pospíšila. Ten mu loptu vrátil ako... Teraz nevyužil zakončenie za 2 body. Pospíšil, dobre zareagoval na naši. Posledný útok. Komárna. Trojka, ktorá... Nekýter na Pospíšila, to je trojka. Na už vidíme aj Graya s číslom 1. Napája sa Pospíšil. Pospíšil ide do koša a tiež funguje veľmi slušne. Sú na zhruba 35% v tomto smere. Pekná kombinácia cez stred. bola on počuť z miestneho hlásateľa. Martin Pospíšil využitá na druhú osobnú. Doma. Všetci hráči na pomoc. Spíšilové na strane Komárna Wiggins ešte posúva. Ten je chrbtom ku košu, nezakončil úspešne, takmer sa ale dostal do skoku tej neúspešnej strely na opačnej strane.
Volárik to má pripravené na trojku. 22-23. Tretie alebo druhé miesto v sezóne. Sledujeme, čo červeno-čierny vymyslia. Pospíšil. Ormiston, jeho strela za 3 body. 92. Presvít ešte pokus od postupu do záveru. Samozrejme budú chcieť domáci dohrať. Je do dvojciferného bodového vedenia, ktoré môžu navýšiť hráči Komárna do saj. Nie to... Na hojdačke. Tými sa doťahujú Slovan Bratislava.